si ma zavolaje. Adi, gdzie chcesz pić? Cicho. Ale prestancją. No ahoj, Saši, ste... A to je čo tam, na nejaké návšteve ste? Ako dole na prízemí? A to ste tam s kým? Nejaká partia? Áno, veď ho pozdrav, volejbalista. Áno. Tak ho pozdrav, že ideme hrať o finále. Dobre, Saši, tak všetko v poriadku? Tak sa ani nemáte ďaleko domov stadiaľ. Aj Zeno tam je? No dobre, tak si dávajte pozor, takže... No ešte vám skúsime zavolať, keby nie, tak všetko dobre v novom roku. Mamina tu nejak spí, no. Chceš ju? Zuzi. No, tak dám ti ju, no. Dobre, ahoj. Haló? Ahoj. Ďakujem pekne, podobne aj vám všetko dobre, potom sa zatvorujeme, pozdrav Zdenka a ostatných, hej. A všetko v pohode, lebo ja to zaspávam, musíme ešte ísť dole. Dobre, díky, čauko, ahoj, čau.